Toto video ukáže, prečo treba preplachovať vykurovacie systémy a ako to treba robiť. Takže, prečo preplachovať vykurovacie systémy? Postupy najlepšej praxe zdôrazňujú dôležitosť ošetrovania vody pri udržiavaní efektívnosti vykurovacích systémov a v rámci ochrany kotlov pred poruchami. Všetky nové vykurovacie systémy by mali byť pred uvedením do prevádzky prečistené, aby v nich nezostali zvyšky tavív a iné úlomky a nečistoty pochádzajúce z inštalácie. A existujúce vykurovacie systémy treba čistiť preto, aby sa v nich nehromadil kal a vodný kameň. Nezávislé testovanie potvrdilo, že čistením, preplachovaním a ošetrovaním vykurovacích systémov čistiacím prípravkom Fernox Cleaner F3 a ochranným prípravkom Fernox Protector F1 možno pri každom vykúraní izby znížiť potrebu plynu až o 15%. Efektívnosť vykurovacích systémov sa vďaka neustálenému pokroku technológií zvýšila. No jeho dôsledkom je snaha o výrobu menších kotlov s miniatúrnymi vodnými potrubiami, čo znamená, že takéto kotly sú náchylnejšie na poškodenie koróziou a vodným kameňom. Výsledkom sú typické problémy neudržiavaných a znečistených vykurovacích systémov, ako sú napríklad chladné miesta v radiátoroch, hlučnosť okotla a potreba častého odvzdušňovania radiátorov. Prístroj Fernox PowerFlow vykurovacie systémy rýchlo vyčistí a môže fungovať aj ako čerpadlo na odstraňovanie vodného kameňa vo výmeníkoch tepla. Je vyrobený z vysokokvalitného polypropylénu a má tvarovanú nádrž s objemom 50 litrov. Táto jednotka s nízkou hmotnosťou a označením CE je odolná proti korózii a poháňajú čerpadlo s výkonom 1100 W, ktoré zabezpečuje vysoký prietok pri bezpečnom tlaku. Je odolná proti korózii. K dispozícii je aj prístroj ve verzii 110 V. Rýchlosť cirkulácie až 99 litrov za minútu zabezpečuje dôkladný rozptyl všetkých nečistôt a efektívne preplachovanie aj vykurovacích systémov s malým alebo mikroskopickým vnútorným priemerom. Čím je vyšší prietok a väčšia rýchlosť, tým je odstraňovanie kalu rýchlejšie. Vďaka rýchlosti proporcionálneho odstraňovania nečistôt až 60 litrov za minútu môže byť voda v typickom vykurovacom systéme s 10 radiátormi alebo vo vykurovacom systéme s objemom 100 litrov vymenená za kratšie než 2 minúty, čo výrazne znižuje čas strávaný u zákazníka. Prístroj PowerFlow má prevádzkovú teplotu do 85 stupňov Celzia. Ak sa pri takejto teplote použije s čistiacím prípravkom Fernox, mimoriadne rýchlo odstráni dokonca aj priškvarenú koróziu či priškvarený vodný kameň. Obojstranný tok pomáha prechádzať usadzovaniu nečistôt vo ventiloch a urýchľuje čistenie. Integrálny dvojitý jednosmerný ventil na prívode vody zjednodušuje pripájanie k dodávke vody a vďaka obmedzeniu rizika spätného toku zabezpečuje, aby pripojenie vyhovovalo predpisom o vode. No a nakoniec si povedzme, že na prístroji Fernox PowerFlow sú všetky hadice vopred nainštalované a dodáva sa pripravený na používanie s dvojročnou zárukou vrátenia výrobku výrobcovi. Na ďalšie urýchlenie procesu preplachovania sa odporúča používanie filtra PowerFlushing. V závislosti od závažnosti korózie a usadením vodného kameňa, neutrálne univerzálne čistiace prípravky ako je Fernox Cleaner F3 alebo Cleaner F5 odstráňa uvoľnený kal a vodný kameň bez toho, aby došlo k narušení celistvosti systému. Tieto výrobky sú vhodné na čistenie nových vykurovacích systémov pred ich uvedením do prevádzky aj na čistenie existujúcich vykurovacích systémov. Na dosiahnutie čo najlepších výsledkov treba čistiace prípravky pridať do vykurovacieho systému už týždeň pred jeho preplachovaním. V prípade veľmi kontaminovaných vykurovacích systémov používajte silný čistiaci prípravok, ako je napríklad Fernox PowerFlushing Cleaner F5 a v prípade vykurovacích systémov so silnou vrstvou vodného kameňa čistiaci prípravok DS40 System Cleaner. Pokiaľ ide o samotný preplachovací proces, najprv zabezpečte, aby bol vykurovací systém na použitie jednotky PowerFlow správne nastavený. Vypnite všetky elektrické ovládače a systém elektricky izolujte. Dozrite na to, aby boli úplne otvorené všetky klasické radiátorové ventily s kolieskom a uzatváracie ventily. Nezabudnite si poznačiť ich polohu. Skontrolujte, či sú všetky termostatické radiátorové ventily alebo ich hlavy nastavené na maximum alebo odinštalované, ako aj to, či sú otvorené všetky zónové ventily a trojcestné ventily. Všetky antigravitačné ventily treba premostiť, obísť alebo dočasne odstrániť. Izolované musia byť aj zásobníky teplej vody. Pomocou prístroja PowerFlow možno preplachovať aj podlahové, solárne a kombinované vykurovacie systémy. Teraz si zvoľme najlepšiu polohu na umiestnenie a pripojenie prístroja Fernox PowerFlow k vykurovaciemu systému.
Bude to závisieť od konkrétneho vykurovacieho systému a dostupnosti vhodných bodov pripojenia. Pri zapájaní čerpadla do elektrickej zásuvky treba používať prúdový chránič. Prístroj Powerflow by mal byť umiestnený tak, aby bol blízko vhodného odpadového odtoku alebo odpadového potrubia a zároveň bol blízko aj k prívodu vody. Aby bolo polohovanie jednotky ľahšie, hadica na vypúšťanie a hadica na napúšťanie vody z vodovodu majú dĺžku 8 metrov. Hadica na odčerpávanie a vypúšťanie by mala byť rozťahnutá tak, aby ňou voda mohla vždy prechádzať po celej dĺžke. Pripojenie k vykurovaciemu systému je možné vykonať aj takto. Poprvé, cez spojené čerpadle po odinštalovaní domáceho čerpadla pomocou priložených adaptérov. Po druhé, cez prívodovú a spätnú ruku na kotli. Tento spôsob je veľmi užitočný pri výmene kotla. V prípade potreby treba nasadiť dočasné uzemňovacie spoje. Po tretie, cez radiátor. Túto možnosť treba použiť len vtedy, keď nie je k dispozícii žiadny alternatívny bod pripojenia. Najrýchlejšou alternatívou je použitie adaptéra na hlavu čerpadla Fernox Powerflow, ktorý umožňuje priame pripájanie ku skrini čerpadla alebo pripojenie cez filter TF1 filter pomocou špeciálne navrhnutého preplachovacieho adaptéra TF1 flushing adapter. Potrubie pripojite k prívodu vody. Naplňte ho vodou a vodu následne vypustite. Pritom skontrolujte, či sú všetky izolačné ventily uzatvorené. Aby ste zvýšili efektívnosť prístroja Powerflush, môžete na odstraňovanie znečišťujúcich látok používať preplachovací filter Fernox Powerflushing Filter, a to bez toho, aby dochádzalo k prerušovaniu preplachovacieho procesu. V preplachovacom filtri Powerflushing bude zároveň vidno odstranené nečistoty, vďaka čomu budete môcť zákazníkovi zdôrazniť výhody preplachovania. Používaním Fernox preplachovacieho filtra Powerflushing sa zároveň šetrí množstvo vody použitej na preplachovanie, vďaka čomu je celý proces ešte šetrnejší k životnému prostrediu. Pomocou samičích spojok Camlock pripojte preplachovací filter Power Flushing na prietokový ventil. Hadicu pomocou samičích spojok Camlock pripojte k opačnému koncu preplachovacieho filtra Power Flushing. Nastavenie systému je teraz hotové. Vyvážené dynamické preplachovanie je ideálny spôsob odstraňovania kalu, ktorý udržiava maximálny prietok cez jednu konkrétnu časť vykurovacieho systému alebo jeden radiátor, pričom sa zároveň rovnakou rýchlosťou vypúšťa a doplňa voda. Je to najefektívnejšia metóda odstraňovania nečistôt po čistení, lebo udržiava vysokú rýchlosť cirkulácie s cieľom udržať nečistoty vo forme suspenzie. Obzvlášť efektívna je v prípade radiátorov napájaných potrubím prichádzajúcim zo stropu a v prípade vykurovacích systémov s mikroskopickým vnútorným priemerom. Takže ako tento proces vyzerá? Najprv pomocou jednotky Powerflow vykonajte úvodné vypúšťanie, aby ste z vykurovacieho systému odstránili vodu. Systém naplňte čerstvou vodou a začnite vykonávať vyvážené dynamické preplachovanie. Vo vykurovacom systéme uzavrite všetky radiátory okrem jedného. Keď je vykurovací systém naplnený a jednotka Powerflow je v prevádzke, vodu nechajte cirkulovať a každú minútu až dve mente smer toku. Mierne otvorte pretlakový ventil a ventil prívodu vody. Odstranené nečistoty musia byť vypustené do odpadového odtoku. Postupne otvárajte pretlakový ventil a zároveň ďalej vyrovnávajte zväčšujúci sa prietok vody prichádzajúcej z prívodu. Zamerajte sa na dosiahnutie maximálnej rýchlosti vypúšťania, ktorú možno dosiahnuť pomocou prívodu vody. Počas tohto procesu pokračujte v cirkulácii vody prístrojom Powerflow. Po obrátení toku bude možno potrebné rýchlosť napúšťania a vypúšťania vyvážiť na novo kvôli rozdielom v odolnosti systému v jednotlivých smeroch prietoku. Pri všetkých vykurovacích systémoch najprv izolujte a vyčistite radiátory na poschodí, lebo radiátory na prízemí bývajú viac znečistené kalom a vodným kameňom. Pomocou merača Fernox TDS sledujte vypúšťanie v odtoku a pokračujte v preplachovaní, kým nebude vytekať čistá voda a hodnoty sa v porovnaní s vodou z vodovodu nebudú pohybovať rozpätí plus alebo minus 10%. Rozdiely viac než 10% znamenajú, že vo vykurovacom systéme zostalo značné množstvo nerozpustených pevných látok. Izolovaný radiátor uzavrite až vtedy, keď bude vypúšťaná voda čistá a celý proces opakujte na všetkých radiátoroch. V každej fáze pomocou merača TDS kontrolujte, či je voda úplne čistá. Nakoniec po odpojení jednotky Powerflow a po opätovnom uvedení vykurovacieho systému do prevádzky doň pridajte dávku ochranného prípravku Fernox Protector F1 alebo Antifreeze Protector Alf 11, aby ste zaistili jeho dlhodobú ochranu pred koróziou a vodným kameňou a tým zachovali jeho efektívnosť. Dávku ochranného prípravku Fernox Protector F1 možno do vykurovacích systémov pridávať aj cez radiátor.
alebo cez filter Fernox TF1, alebo ju môžem vstrekovať do plniacej slučky. Na nepretržitú údržbu a servis je ideálne používať výrobky zo sortimentu Express. Pridanie dávky trvá len 30 sekúnd a vodu z vykurovacieho systému nie je potrebné vypúšťať. Koncentráciu ochranného prípravku treba kontrolovať pomocou testovacej súpravy Fernox Protector Test Kit. Dávajte pozor na to, aby ste vzorky vody odobrali až po dôkladnej cirkulácii ochranného prípravku v vykurovacom systéme. Vzorky neodoberajte z častí so stojacou vodou v mŕtvych ramenách potrubia. Vymažte hodnoty a vykonajte testovanie vykurovacieho systému. Vykurovací systém je teraz dôkladne vyčistený a preplachnutý v súlade s postupmi najlepšej praxe a s príslušnou legislatívou a vy môžete mať istotu, že ste vykonali profesionálnu prácu. Aby bola efektívnosť vykurovacieho systému stále optimálna, odporúča sa vykonávanie každoročnej kontroly hladených ochranného prípravku. A tým sme sa dostali na koniec návodu na preplachovanie o spoločnosti Fernox. Prístroj Fernox PowerFlow je navrhnutý tak, aby ho bolo možné používať bez problémov celé roky. Ak budete mať nejaké otázky o používaní prístroja Fernox PowerFlow alebo vás bude zaujímať niečo v súvislosti s témami, o ktorých sa hovorí v tomto videu, navštívte webovú stránku fernox.com.